Takto vyzerá ten fekálny transplantát. Je to vlastne taká tekutina hnedého sfarbenia. Obsahuje baktérie v svojom najlepšom prostredí od vlastne toho donora. Tu vlastne máme pripravený už v striekačke, vychádza to, že to je nejakých 20-30 ml. Takže nie je to nejaký veľký objem. Transplantát máme pripravený, potom vlastne používame, to sa volá, že rektálna rúrka. Celý proces sa volá, že sa to podáva vysokou klizmou, ktorá sa vlastne tých 10 až 20 cm zavedie do zadočku dieťaťa. Používame anestetikum, takže to dieťatko to absolútne necíti a cez tú rúrku podáme vlastne do hrubého čreva ten transplantát. To je anestetikum, ktoré používame. Takže podáva sa to cez zadoček, najprv dávame anestetikum, dobre, aby to dieťatko vôbec necítilo. Dobre, potom zavádzame rektálnu rúrku, ktorá ide do hĺbky 10 až 20 cm. A cez zavedenú rúrku zavádzame donorský transplantát. Potom to už iba prepláchneme. Celé podanie trvá maximálne 1 minútu.